sa to točí? Hej. Hezky. To je song, páni. Ne ten shit, čo počúvate vy hovada. To sú sračky, aj Facebook je sračka. A môžete ma vyhodiť, vy hajdli. Sa zablokujem na Twitteri. Hovada. To je song. To je kvalita, neviem čo to je. Nejaký Ravelán. To nepoznám, ale zase nejaký peťač. Neviem, aj tu. Tu to je nejaké krásny. A tu je peťak. Viktorii. Sa vprdeli. Keď pán Bonič, hádam, že nebude púšťať tie svoje úžasné ruky z volantu, lebo sa poserem. No do riti. Wow. Tu dávač, vidíte z profilu. Pekne okuliare. Čo ako ideme rýchlosťou? No, spýtame sa šoféra, čo povie pán šofér? Je to v piče, no, ale ideme k tomu bližšie. Páni, je to v piči, no. Ale hýbeme sa. Ale ideme, keď vidíte peťaka, jak ide. A keď to tu nám nakladá, tento sviňar. Jak si vedel, ha? No, ty Maďar. Toto je. Toto je kosačka. Mega kosačka. Počkej. Tak nakladám, si to točí, lebo to bude piči. Bratislava doľava, zlaté klasy doprava. Piči. Koniec, žiadne studené tu nemám. Tá sú cigáni zlaté klasy. Počkaj, ty hajzel. Počkaj. No, ty to chceš opýtať. Na studené, kade si ide. Mám? Čau. To je blázon. To ešte si aj brm. To je skorec. Čo je? Tam boli zemiaky zadarmo. Si povedz. Vonku pomôže na ona. Hej, pozor, skoro som si. Si to jebeme. Len nezraz tých oných, lebo máme ich priamo prenos. Dostali by to z prvého radu. Ujo si nakladá, ale Fero je väčší šéf. On tam má ruky na volante, zatiaľ. Prečo je názov naľavo? Tomášov. Končí. Fail. Ale my nejsme do piče. Tak takto sa ide asi na studené, ne? Do studenej vody. Wow! Kokot, jaký veter. Petor. Cigánska samba. Ideme, hurá! Či jebe smradlové, ne? Smradlové, hej! Uj, ty kokos, to je iný fake-out, aj skapal by som z toho. Uj, to je holo! To je hardcore! Hradriaci. Uj, to je hardcore, ty kokos! Kapijeme! Hej, to v prdeli. Vlastne tu, keď širokovolý. Vlastne tu, keď si prdnem, tak to nebude cítiť, lebo... Chalán, nemá šancu, toto ťa zabije. Uj, to je jak Briti. To je zlé. Sme v centre Riti. Sme v centrálnej Riti, páni. Odtiaľ to už nevedí nikam. Oni sa preto potom necítia, keď si v škole, vieš. No, kokoti. Tak keď si ujebe, tak on že pohovedi jak doma. Križovatka, čo ja poviem. Chalán našiel križovatku. Počúvaš, toto je ona. Mám ju. Keby sme išli tak, jak ja hovorím, tak by sme išli odtiaľ a zabočili doprava. Boli by sme skilleri. No, a teraz ideme my rovno, hej? Fuj, to je škandel do piče. Ale nenadávaj, toto je detský porad, to pozeraj malé deti. Že sa nehambia. No. Tu dáme záber na hľadá.